No, aby sme sa presunuli rovno a hneď na začiatku programu, tak my sme vám pustili jedno veľmi krásne video. Krátke video. Ale nie, investovali sme do toho dosť času, čiže dúfam, že si to užijete všetci. Užite si to. Po našej škole sa dlhoročne traduje legenda o záhadnom tričku Karla Lagerfelda, ktoré je ukryté niekde v útrobách gymnázia svätej Moniky. Jeho čaro kedysi dávno objavil pán učiteľ Dávid Bednárik. Odvtedy nastali pre študentov ťažké časy. Práve v tomto tričku totiž po škole, keď už všetci odišli, pod tajomným rúškom tmy opravoval testy. No to, kde sa skutočne nachádzalo, vedel iba Bednárik a tušilo pár ďalších učiteľov. Jedného dňa, tesne pred klasifikačnou poradou, sa však tričko stratilo. Neboli za tým študenti, no to, čo sa stalo s tričkom, nevedel ani sám Bednárik. Začínajú sa teda preteky s časom. Do klasifikačnej porady zostáva pár dní a jeden zatiaľ neopravený test. Jeho výsledok je však pre C-čkarom rozhodujúci. Podarí sa 4. C nájsť tričko skôr ako pánu učiteľovi Bednárikovi a presvedčiť ho, aby jeho moc spoločným zapečatením navždy zničili. Žiaci veľmi rýchlo pochopili, že bez pomoci učiteľov sa nezaobídu. A tak začína honba za indíciami. Dobrý deň, pán učiteľ. Som sa vás prišla spýtať, či náhodou neviete niečo o tričku pána Bednárika. Tak si koláč. Ďakujem. A to tričko? No veď všetko pôjde aj u Boha. Alebo kaplnke. Alebo niekde. Kaplán! No, Ďakujem. Presne tak. Chcete čakať? Hej, poďme. Semináre, sorry. Semináre, sorry. Teta, dobrý. Máte pre nás to stripsy? Áno, jaké? Syrové? Syrové. Páči sa 55. Potom donesieme. Dobre, donesiete. Dobre. Anetka, čo ty tu? Čo ma vyrušuješ? Nevidíš, že sa modlím? Pán kapelán, viete, my vašu pomoc by sme potrebovali. Možno sme úplne strátili, nejakú indíciu pre nás nemáte. Daj mi pokoj s indíciami, ja sa tu teraz modlím. Za vás všetkých.
Jaká náhoda, pán viete, taký darček, kebyže vám dáme. Ale čo? Tak to už je iná reč. Tak budeme to brať ako darček, nie ako úplatok, dobre? Samozrejme, pán. Tak, odpovedať príde... Pani No, Šejko, Jakub, zase si sa nepripravil, čo? nie, mňa boli hlava strašne a Zase si gamblerčil. áno. No, vidíte, ako to vyzerá, keď sa neučí a každú hodinu sa vyhovára. Toto nemôžete robiť. No, čo je Jakub? Čo je Jakub? Nemáte náhodou pre nás indíciu nejakú? Postav sa, prosím ťa, indícia je. Aici de leží zem tá, před okem mým slzy ronícim, niekdy kolébka nyní národu Ja mému vôbec raket. nechápem to. A keď nechápeš, potom sa nečuduj, že takto dopadol test. No vidíš? Vlasto, no máš niečo? Počkaj. No, nie. Jo, jak fajne, že už sa nemusím učiť. Dievčata, kde máte to tričko? A cukrík? Cukrík, Janík. Nech sa páči. Páči sa, aspoň si zúbky pokazíte trošku. Páči sa, môžeš aj aký chceš. Páči sa. Páči sa, dievčatá. Tak sa učte. Šťastnú cestu! Taký papier tu je. Však to bola indícia. Pán Štern, nemáte pre mňa nejakú indíciu? No, zopakuješ po mne a potom uvidíme, hej? No, ukážte mi. Tak to dobre, no. 3 pokusy. No, vieš čo, nič, no, vieš čo, daj si 10, daj si 10. Takže pokračujeme v písaní programu, nehrajeme sa, vypneme to friu, stále to musíme riešiť. Páči, mi to vôbec nejde. Páči, mi to vôbec nechápeme. Dievčatá, tak vždy hovorím, vy sa musíte len dobre vydať. Pán učiteľ, nemáte pre nás nejakú indíciu, kde je tábo pána učiteľa Bednárika? Veď vy ste takí dobrí kamaráti, vy to určite viete. Že ste to vy? Á, tu je. Jaký fešák. Indícia je tiež tu. Áno. Dobrý deň, pán riaditeľ. Dobrý, zdravím. Ja len som sa prišla opýtať, kedy je v nedeľu omša v Kapušánoch. Mamka ma poslala sa opýtať. Neviem, tak väčšinou je o 7:30 ako, ale mám farský list, tak môže sa pozrieť. Ďakujem. A môžem si ho aj nechať? Môže, spokojne. Ďakujem, dovidenia. Dovi. Dobrý deň. Dobrý deň. Pani učiteľka, máte pripravenú tú indíciu? Samozrejme. Nech sa páči. Adori. Tu by to isto malo byť, isto.
Simona. Díky. Prečo tam to tričko nebolo? Malo tam byť. Prečo? Čo je, mládež? Nechce sa vám ísť domov? Ale viete, pani upratovačka, my sme chceli nájsť to tričko. Pani upratovačka... Počkajte! Po nájdení trička zostávalo jediné. Nájsť pána učiteľa Bednárika. A keďže bol piatok, všetci hneď vedeli, kde ho nájdu. Nie, ja pešo isto nejdem. Počkej, keď sme tu, tak si spravíme fotku. Dobre. Dievčatá, nezdržujte. Však pozor, robíme fotku. Ešte na môj. Lea, kedy tam už budeme? Už len jedna zakrutá sme tam. No dobre. Pozri, ako palí. Ty kokso! Lea, kedy tam už budeme? Pozri, už len táto zakrutá a sme tam. Fakt. Však si hovorila, že jedna. Klaudi, poď. Dala by som si latečko. Myslíš si, že budeme mať kávu? Tak keď tam budeme, fakt mi treba čúrať. Petra! A 9, a 10, a Arizona. Dopredu, dozadu, nabok a späť. A raz, a 2, a 3, a 4. To máš. Počkajte. Kúsok. Nestíhajú. Za vami. Ja už ďalej nejdem. Klaudíka, však už vidím ten hrad, tam je, poď. Nejdem. Poď. Koľko ešte? Pána, ešte ďaleko, že to ani kameraman už nevládze. No. Nie! No one told you life was gonna be this way. Your job's a joke, you broke, your love life's the away. It's like you're always stuck in second gear. When it hasn't been your day, your week, your month, or even your year. But I'll be there for you. When the rain starts to fall, I'll be there for you. Like I've been there before. I'll be there for you. 'Cause you're there for me too.
it's like to be me. Someone to face the day with, make it through all of the rest with. Someone I always laugh with, even at my worst, my best with you. Yeah. Počkať, a teraz sa môžem zahrať na ocka. Čo to rozhodlo poriadne, predstavujú hodiny. Tak, tuto drž. Vlasto, máš niečo? Jo, až na to, že vůbec. Ja som zvedavý, jak to teraz tam zaviaže do hora. Počkajte, no na tréning. Á, tu je. Jaký fešák. Mám indiciu. To bolo strašné. Takže toto bolo video trochu o tom, ako fungujeme ako trieda a o tom, akí sú boli kolektíve tie 3 roky. A teraz by sme chceli pokračovať v našom programe a budeme pokračovať scénkou názvom Sudlo. Táto scénka zobrazuje naše hodiny druhého cudzieho jazyka a rozličné problémy, s ktorými sa museli aj pani učiteľky, aj my podieľať na takmer každej hodine. Užite si to. Čo máš zo Španiel? Jojša, 4. A ty? Ja tiež nechápam, že sme sa fakt učili. Však povieme, že táto mať to znám. Inak, myslíte, že tie slovičká budeme písať, alebo oral test? No, Ačka skúšal ústne. Ale však také ľahké slovička si dáme, ne? Tudulu sa vám nedávajte, prosím. Chill, veď si pozrieme trojku. Oh yeah. No nič, musím sa dneska zase vypýtať 5 minút skôr na autobus. Poslal Nevelo Beňo. Ale ja som chcel ísť na Mexiko. A na to niekto učebnicu? Ja mám iba prácak. Meškal? Petra, a moja káva kde je? Jaká káva, však kolóny boli. Nechceme pozrieť, čo Juli? Isto, že hej, ideme spolu? Dobre. Ale ty prečo tie som sa vytala minula. Nemôžeme, lebo to píšeme. Nezaznať, čo píšeme? Nie, ale nie, preto si píšu slovička. Ja prvýkrát to vidím. Nepamätáte to nikoho. Ľudia, prišlo sudlo. Hej, to je to zase taliančina. Je to určite španielčina. Hej, vieš, už španielčina. Celé 3 roky sme sa hádali, ktorá skupina mala nájsť okolných ľudí a teraz nastal ten čas, aby sme to konečne zistili a zakopali vojnou si. Ľudia, ja som tu celé tie 3 roky rátala, takže hej, veľké odhalenie. Na poslednom mieste s najmenším počtom odpadnutých hodín sa umiestnila Nemčina.
Na druhom mieste španielčina a najviac odpadov tých hodín mala taliančina. Takže dúfam, že ste si tým užili a že ste aspoň takto možno trošku dostali pohľad na to, aké to bolo náročné pre nás maturantov aj nematurantov, aj ešte keď sme boli vo všetkých možných ostatných ročníkoch. A teraz poviem ešte jedna veľmi, taká by som to nazval, že interaktívna trošku scénka, aby som si sem zavolal ľudí. Ale mám pre vás asi dobrú správu. Toto moderovanie už dávam na starosť kolegyňam. Poďme. Zdravím vás. Áno. Že pôjdeš mu na scenár, ako sa skôr, keď či pôjdeš mu na scenár. To sa už ty nestaraj. Čiže máme pre rodičov, konkrétne pre našich drahých ockov, taký malý kvíz. Nemusíte sa báť, reálne to bude len o vašich deťoch. Takže... To je asi ten problém. To už nie je zase môj problém. Takže poprosím, Peter Cibulka. Štefan Ujko. Jan Cihy a Ľudovít Prohola. Čiže ja v rýchlosti vysvetlím pravidlá, sú veľmi jednoduché, hej. Prvá otázka sa píše, aby sa neodpisovalo a ďalšie odpovedáme ústne. Chápeme však? Dobre. Prvé otázky na vás sú, že ako sa cítite? Dobre. Výborne. Prečo? Už dobre. Super. Tak to je paráda, všetci naši oteckovia sa cítia výborne. Takže mohli by sme začať. Myslím, že prvá otázka, taká dosť základná, dneska to už padlo to, ako sa volá triedny učiteľ vášho syna alebo dcery? Máme triedného učiteľa, nie učiteľku. Hej. A píšeme, hej? Toto je pasovať. Každý do svojho, poprosím. Budem to kontrolovať. Áno, vidím to. Super. Máme aj hlavné číslo? Nie, to. Čiže máme? Super. Čiže... Prvá odpoveď je zabúda, som starý otec. Pochopiteľne, nevadí, odpúšťame. Druhá odpoveď je bednárik. Tretia odpoveď je Beďo. Štvrtá odpoveď je... 3/4 odpoveď je Beďo Dave. A posledná je David Bednárik. Výborne. Viacej papíra naozaj nechovať nebudete, takže vám nedaj zobrať. Nie, všetko vám vezmeme, my sme skupiny. Všetko pobereme, hej. Dobre, tak mohla by si mi aj pomôcť. No. Na čo? Potom pustí? To môžeš povedať. Dobre, to bolo striktné. Výborné. Dorota, pokračuj, prosím. Tak máme ďalšiu otázku. Aký je obľúbený predmet vašej dcery, syna? To by ste mohli vedieť. Áno, správne.
Voľná hodina. Skúste nejaký predmet. Telesná. Zle. Dobre, takže ja pokračujem. Áno, vy máte tip? Informatika. Rota, kontroluj ma. Nie. Nie, nevadí. Talianština. Je to talianština? Ja vám poviem, že nie. Mali by ste vedieť, ako... Joj, tá. Nemyslím, že to bude matematika. Nevadí, tak... Takže vlastne Nič, no. Dobre, nevadí. Pokračujem, možno to bude lepšie, ne? Aký je najmenej obľúbený predmet, tak toto už je ľahšie, však? Výborné! Nie, to matematika, nevadí. Že by biológia. Je to biológia? Áno. Výborné. A nebudeme mať potom problémy. To už si musíte vyriešiť vy potom. Viem, že sú dva, ten menej asi ešte matka. Nie. Matematika. Nie. No máme rezervy, hej? Ale nevadí. Ďalšia otázka je, s kým sedí vaša dcera syn v škole? Mimi? Áno. Nie. Dobre, takže pokračujem ja. Nemám ani šajnu. To nevadí. Netuším. Tak to už vadí potom, no. Eka. Áno, som to ja. Dobre, pokračujeme. Na akú školu sa chystá váš syn alebo dcéra? Tak asi Meterská dolek. Neviem sa k tomu vyjadrovať, ani radšej. Dorota, je to jasné, no. Máš to povolené. Odchádzam. Myslím áno. A... Áno. Skúšajte, dobre. Myslím, že bude to Technická univerzita Košice, Univerzita Žilina, alebo nejaká česká, ale to už nemám šajnu. Tu sme mali odborné školy, veda? A to určite to je dobré. Veríme. Anetka, pokiaľ viem, rozmýšľala o pekečky. Áno, správne. Myslím Bratislava alebo Stuttgart. Áno. Keď vám to ide lepšie, len už budeme za chvíľu končiť, takže no. Kedy vstáva vaša dcera syn? Skoro. Diplomatická odpoveď. Kedy presne? Do Školský školy. rok, akože normálne cestíš. Nie. Čiže vyučovanie začína s 7:50. Cesta do školy trvá plus minus 25 až 30 minút v špičke. To znamená, že 70 spraví trvá. Nie. Výborne, nevadí. Ale matika vám ide, dobre ste to počítali. Že by sa nevolala. Presne tak, to je správna odpoveď. Nie, 4:30. Ale nevadí. 5:30. No, mám tu, že 5:20. Ale keď si pospí, tak je možné, že 5:30. Dobre, trošku inakšia otázka. Koľko má vymeškaných hodín vaša dcéra alebo syn za minulý rok? Veľa. Skúste presný počet. Trošku viac. Tak veľa. Áno, to je 150 no. Mám určite mobile. Je tu 5, 40? Myslím 60. Ó, nie, 152. Takže je to x na druhu plus 5x, bude mať 3 lomeno x, neviem. Tak to je to 60. No, tak celkom dobre. Čistý typ 160.
Nie, to je ešte 60. Ste sa s tou sekli, nevadí. My sa pýtame na minulý. 69. Paráda. Aké oči má vaša dcera syn? Toto by ste mali všetci vedieť. Pozri sa. Fakt. Otvára sa nemyslím. Ako neviem, jak má to dobro. Ona tvrdí, že zelený. No áno, také zeleno-modré, taký to veľký polbodík. Najkrajšie na svete pomavé. No, nebudeme si to kázať, ak nepoviem, čo to bolo správne, ale... Pokračujeme. Ako vidím jeden. Melona sú jeden. Áno. Výborne. Šedé? Ne. Asi no. Sú modré. Modré. No tak. Super. Federika, tak máš tu opäť šedé oči a povajte asi modré. Neviem, jak to si vyriešite už potom. No a už len tak, aby tento kvíz nebol veľmi prepadák, vás poprosím, milí oteckovia, 3 slová, ktoré by ste odkázali svojej dcére alebo synovi do budúcna. Tak učiť sa. Učiť sa. Odchádzam. Rozhoduj sa vždy správne. 4. Správne. No, tak sa ty bria. Buď šťastný. Stále šťastný. I love you. Tak to je krásne. Máš ostatní práce? Máme víťaza dnešnej aktivitky kvízu a je to pán Ľudovít Grohola. Taký od nás hezkú cenu. Ešte aj ukázať, čo ste s vami musíte sa hambiť. Počkajte na tom mikrofóne. Je tam, že najlepší otec. Zemček s nápisom najlepší otec. Ďakujeme krásne za váš čas a môžete... Za zlé odpovede. A za zlé odpovede. To vám posiela váš syn, to si nechajte na pamiatku, kokos. Ďakujeme. Majte sa. O nie, sme tu zase. Tak nás napadlo, že keď sme si už vyskúšali tých všetkých oteckov a že im to tak strašne krásne išlo, tak sme sa rozhodli, že by sme veľmi radi zavolali nášho pána učiteľa Bednárika. A preto by sme sa ho pýtali na jeho drahých kolegov a kolegyne. Potom to je určite. Sadne sa. Nebudeme vás milovať. Pre vysvetlenie, každý z nás má nejakú frázu, ktorú daný učiteľ často alebo rád používa. A vašou úlohou bude uhadnúť, kto to povedal, kto to hovorí. Dosť často. Dosť často. Pošlem tam mládež krátku zbieročku, len 100 výrazov. Pošlem tam mládež ako krátku zbieročku, len 100 výrazov. Kolegyňa Viktoriko. A
Obrazov. Andrea Petrovská. Áno! Dostanem si roli. Krásny piatoček prajem, napíšeme si kratučký testík, len na 30 bodov. Príjemný piatoček. Príjemný piatoček. Krásny piatoček dokonca. Krásny piatoček. To bude... Je to pani učiteľka Kazimírová. Piatoček. Sedíme proti nej, hlavným sa. Od stredy sa s pani učiteľkou tešíme na piatoček. Troška možno pomôže jazyk, ale... OK, we will see, OK, we will see. Napravo do mňa sedí s kolegy kolegyňa Natália Nikolajová. Niečo nádherné. Také zo života osobného si môžete pomôcť. Čiže písomku si môžeme preložiť, keď mi postržíte deti, umiete okna, navaríte obed a v tom prípade nemusíte písať písomku. Táto pani učiteľka nám dala veľmi málo a veľmi jednoduchých úloh, aby bolo oveľa jednoduchšie si preložiť alebo zrušiť danú písomku. A nie ste to vy. Pani učiteľka. Je to, môžem dať nápovedu, je to taký, čo je veľmi obľúbený predmet. Biológia. Nie, ale je to podobne tak odborný predmet. Chemia. Nie, skoro. Fyzika. Áno. Pani učiteľka. Pani učiteľka. Kto nás učil? My sa snažíme. Fyziku vás učila. Písmenko. Pani učila. V Košiciach učila na univerzite. Nie. Tinko. Trošku možno zavádzajúce, ale už 8 mesiacov som čistý. Už 8 mesiacov. To bolo veľmi rýchle, nebudem sa vydať. Má to pokračovanie. Už 8 mesiacov nejem salko. Martin. Myšky. 8 mesiacov? Wow. Teraz už 9. Jedno tehotenstvo. A bez závernom slova. Tu z tých ľudí, ktorí boli účastní a pozerali veľmi dobré video a keď bolo trošku pri tom, by som ti chcel povedať. Deti moje osprostele, vám sa treba len dobre vydať. Môj drahý kolega Ľubomír Lazar. Znova nápoveda, jazyk. Sorry, Chinese? It's a pity I don't speak Chinese. Musíme uznať, že to je... A je tu. Nie. Toto je ťažšie, nová kolegyňa, ale nie tak celkom. Nová kolegyňa nie tak celkom, hej? Bola tu, odišla a je späť. Sikorky. Zatiaľ sa držíte. S leskou, ja viem. Do tohto tu musím vniesť trošku dynamiky a pohybu. Zdravím vás, sadnite si. Desivé, Julia, desivé. Koľko si sa učil?
Ja presne viem. Však to bolo aj vo videu. Moja drahá kolegyňa Anežka Richteríková. Toto hádete určite. Bambulky, ženy, menštruácia nie je hanba. Netreba sa hanbiť to vysloviť. Bambulky, ženy. Moja drahá kolegyňa ďalšia, pani učiteľka Tominská. Je to tak. Ten playlist je dosť dobrý. Ten playlist je dosť dlhý, čiže to veľmi skrátim. Dneska budem robiť, dneska budem za pelikulu. On má dve prízviska. A viete vybrať? Všetky. A viete Prvý maturant som vedel. A je to? Javier Bafal Chesty. Je to pravda. Ďakujem veľmi pekne. Dobrý, výborný. Simonka, to už ešte nekoniec. Simona, si sa nechalo vplyvniť. Tiež ty? Teraz hľadať nemusíte, lebo však uvidíte sami. Dobrý deň. Ďakujem, pokojne si sadnite. Máme 6 dobrovoľníkov na odpoveď. Dneska je 32 stupňov, Lenka Pribulová. Nie, vážne! No, počkaj, to je veľmi ťažké. No, 5 sekúnd vám dávam. 1. Podarilo sa ti to. Áno, ja som tu. Áno. Slyšli ste podľa stupňov, hej? Podľa stupňov. Nie, lebo tam som dal dokopy stupne, počet krokov. A furt byš Pribulova, hej? A on Cibulková, no. No. A Nováková. Ako môžete vidieť, vo Veľaní to nechala veľmi hlboko jednožnú šlapu. Čiže teraz trošku viacej predáme z iného umeleckého človeka v tomto momente. Chceli by sme vám predstaviť veľmi veľa zaujímavých talentovaných ľudí. A poviem vám celý príbeh a potom si to skúsime vysvetliť. Musel som za úlohu povedať celý príbeh. Chceli by sme vám predstaviť hudobnú skupinu s názvom Avladia. Možno sa pýtate, ale napríklad sa vôbec nepýtate, prečo Avladia. Avladia je spojenie mien Andrej, Vlasto a Klaudia spolu s ich vzácnymi hostiami, ktoré sa časom veľmi často menili a boli prítomní na väčšine čítačiek a iných školských akcií. Poprosím potlesk pre Avladiu. Áno. A teraz si ukážeme najviac epické intro tejto hudobnej skupiny a môžeme sa postupne predstaviť ľudí. Dúfam, že sme akože zasiahli týmto videom aj mladšiu skupinu ľudí na nejakú vrstvu. Pochopiteľne, tak ako som už hovoril,
Nikdy to nie je len tak jednoduché, že to je klasická Aladia a stále tam je niekto iný. V tento moment sa dokonca pridal ešte Tobiáš Gallagher. V našej skupine sa predstavia až 3 trajusisti. Miška, Klaudia a Vlastio. Andrej, ako bol už spomínaný, na klavíri. Anita bude hrať na klarinet a Tobias na perkusiu. A budete mať možnosť počuť krstného otca, budete mať možnosť počuť aj Mišky Pasibel, budete známa Adele, budete počuť Nového kráľa a nakoniec pesničku z rozprávky Ako vycvičiť dráha. Prosím, ohlasť.
So, I want to thank Beyonce because this is for her. So many things.
Let's start living dangerously.